Je streda 22. maj. Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Predsednička Národného zhromaždenia Anna Brnabičová sa dnes stretla s predstaviteľmi Združenia osôb s invaliditou a pri tej príležitosti vyzdvihla, že nech ide o akúkoľvek tému, na prvom mieste musí byť záujem všetkých našich občanov. Zdôraznila, že sa chce aj naďalej snažiť vychádzať v ústrety organizáciám a jednotlivcom a podporovať iniciatívy, ktorých cieľom je zlepšiť životy všetkých kategórii ľudí so zdravotným postihnutím. Ako vyhlásila, v minulom období počas jej mandátu predsedničky vlády bolo zrealizovaných množstvo iniciatív a projektov s cieľom zlepšiť postavenie osôb s invaliditou. Do praxe sa pustila napríklad digitálna učebnica pre hluchých v srbskom znakovom jazyku alebo aplikácia SOS pre hluchých, ktorá umožňuje bezplatné telefonické hovory s počujúcimi osobami prostredníctvom tlmočenia. Predseda vlády Srbska Miloš Vučević dnes hovoril s veľvyslancom Maďarska v Belehrade s Jozsefom Maďarom o pokračovaní dobrej spolupráce a zveľadení bilaterálnych vzťahov medzi dvoma krajinami. Ako Vučević povedal, vzťahy sú aktuálne na najvyššom bode rozvoja v novej histórii, a to najmä vďaka vzájomnému porozumeniu, dôvere a odhodlaniu v rozvíjanie partnerstva. Špeciálny úspech bol dosiahnutý v ekonomickej spolupráci, ktorá sa dynamicky rozvíja a za posledné roky dosiahla rekordnú hodnotu. Veľmi významným krokom bude dokončenie rýchlej železničnej trate Belehrad-Budapešť a tiež výstavba naftovodu Maďarsko-Srbsko, vďaka čomu by sa rozvíjal aj cestovný ruch a aj sa zabezpečila vyššia energetická bezpečnosť. Shodli sa, že prioritami je zachovanie stability v regióne, európska integrácia a ďalšia kvalitná spolupráca. Včera sa v Bielej budove v Starej Pazove konala prednáška o opätovnom zavedení povinného vojenského výcviku v Srbsku. Na prednáške odzneli základné údaje o vojenskom výcviku a plán, ako by to malo v praxi vyzerať. Program začal hymnou Srbska, následovalo video na túto tému a predseda obecného odboru strany SNS Đorđe Radinović sa prihovoril prítomným. Vyjadril súhlas s iniciatívou, aby sa vojenčina opäť zaviedla, pretože podľa neho Srbsko musí ostať slobodnou krajinou a musí mať svoje kvalitné vojsko. Ďalej sa publiku prihovoril bývalý náčelník pešieho vojska a predseda Združenia vojenských dobrovoľníkov Srbska Milorad Stupar, ktorý poukázal na to, prečo je dôležité, aby Srbsko zaviedlo vojenčinu, a uviedol, ktoré dohody boli zatiaľ dosiahnuté. Prihovorila sa aj predsednička obecného odboru hnutia socialistov Stará Pazova Rada Žugičová, ktorá uviedla, že obecný odbor hnutia socialistov chce, aby sa v lokálnom prostredí hovorilo o témach, ktoré sú pre našich občanov dôležité. A ďalej sa prihovoril aj podpredseda hnutia socialistov Đorđe Komlenský a vyjadril názor, že Srbsko je sponou medzi východom a západom a treba vziať do úvahy aj to, aké možnosti a výhody by ponúkalo členstvo v BRICSE. Včera večer sme očakávali výrazné zhoršenie počasia. Najprv sa nebo zatiahlo, rozfúkal sa vietor a potom večer sa aj rozpršalo. Našťastie toto počasie nenarobilo veľké škody ani na súkromných obydliach, ani na poliach. Na niektorých parcelách sa vidí zľahnutá pšenica, ale stav nie je alarmujúci, dozvedeli sme sa z Delta Agraru. Najmenej zrážok spadlo v Novej Pazove, len 3 litre na meter štvorcový, v Starej Pazove a na Petrovičovom Salaši po 6 či 7 litrov na kvadrát a najviac v Golubinciach 13 litrov. Dážď poľnohospodári privítali a dnes už mohli vojsť do polí s mechanizáciou a pokračovať v postrekoch a kultivácii. Servisná informácia z podniku Elektrodistribúcia oznamujú, že zajtra 23. mája vo Vojke v čase od 8. do 14. hodiny nebudú mať elektrickú energiu užívatelia v uliciach Nikolu Pašiča od čísla 1 a 2 po číslo 37 a 42 a Sáve Kovačeviča od čísla 1 a 2 po číslo 4 a 15. V čase od 8. do 10. hodiny nebude vo Vojke elektrina ani v druhej časti ulice Sávu Kovačeviča. Rovnako zajtra v Surduku v čase od 9. do 10. bude odstávka elektrického prúdu v ulici Surdučky Put.
Žiaci ekonomicko-obchodnej školy Vuk Karadžič zo Starej Pazovy, smer kuchár a cukrár, minulý víkend získali pekné ocenenia na 11. medzinárodnom gastroturistickom festivale v Niši. Katarína Jovanovičová získala zlato za prípravu pice, Teodor Michajlovič striebro za mesité jedlo a bronz za cestoviny, Isidora Petkovičová striebro v kategórii príprav pice a Anna Mária Tošičová bronz za moderný dezert. Zúčastnili sa tu žiaci zo 16 stredných škôl, spolu takmer 400 súťažiacich. Staropazovčanov pripravovali profesori, mentori Milica Kecmanová, Lídia Vukmirica a Marko Božič. Festival trval 2 dni a predtým sa žiaci pripravovali v školskej kuchyni. Srbská pravoslávna cirkev a jej veriaci dnes oslavujú mladého svätého Nikolu, deň, kedy v 11. storočí boli prevezené relikvie najslávnejšieho a najobľúbenejšieho svätca nášho národa z Lície do Bari. Sviatok je známy aj pod názvom Letný svätý Nikola a oslavuje sa tento deň aj vo Vojke. Je to deň ich miestneho spoločenstva. Pri tej príležitosti nechýbali kolotoče, predajcovia sladkosti a hračiek a v domácnostiach sa dnes pripravoval slávnosť. Obed. Vo štvrtok o pár stupienkov menej, teplomer bude ukazovať od 13 do 21 stupňov, bude oblačno s občasným dažďom najmä v doobednejších hodinách. Slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. Na záver meninová trojbodka. Tri oslávenkyne v týchto dňoch vo Vojvodine slávia sviatok mená. Dnes sú to Júlia a Petra, zajtra Želmíra. Všetko najlepšie a na dnes to bola posledná informácia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.